Košický samosprávny kraj po rekonštrukcii slávnostne otvoril ďalší most na Zemplíne. Dôležitý úsek cez rieku Laborec v Michalovciach prešiel opravou po 40 rokoch. Poslanci krajského zastupiteľstva rokovali o viacerých dôležitých bodoch na svojom už 5. zasadnutí. Riešil sa prenájom škôlok či kvalita ovzdušia v blízkosti cementárne. Študentská časť krajskej futbalovej ligy spoznala svojho víťaza. V napínavom súboji o pohár predsedu sa stretlo až 46 župných škôl. Most cez rieku Laborec na Vinianskej ulici v Michalovciach je už oficiálne otvorený. Viac ako 66 metrov dlhý úsek bol v prestavbe od polovice apríla minulého roka. Kompletnou rekonštrukciou prešiel po 40 rokoch. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať všetkým, ktorí priložili ruku k dielu a tento most v Michalovciach, ktorý je majetkom Košického samosprávneho kraja, bol zrekonštruovaný. Je to hlavný ťah na Zemplínsku Šíravu a vnímame tento most nielen ako podporu mestu Michalovca a jej obyvateľom, ale zároveň aj ako rozvoj turizmu, keďže naozaj k tým turistickým destináciám je potrebné sa dostať po kvalitnej dopravnej infraštruktúre. Pokračujeme ďalej v našom úsilí a teda sme zrekonštruovali tento most. Košický kraj na opravu vyčlenil z vlastného rozpočtu 850 000 eur. Počas rekonštrukcie museli vodiči rátať s obmedzeniami. Premávka bola vedená obojsmerne v dvoch jazdných pruhoch. Rekonštrukčné práce realizoval zhotoviteľ po poloviciach mosta. Na zlom stavebno-technickom stave mosta sa podpísalo niekoľko faktorov, vrátane nepravidelnej údržby v minulosti. Bola to zaujímavá stavba, stavba v meste, treba povedať, kde sme síce obmedzili dopravu, ale sme sa snažili čo najmenej tej doprave zasahovať. A ako na každej stavbe sú problémy, aj tu sa problémy ukázali, ale to po odkrytí konštrukčných vrstiev vozovky museli sme samotnú vozovku ešte dodatočne spevňovať. Oprava mosta by mala predĺžiť jeho životnosť o ďalšie 10 ročia. Od vynaloženého úsilia si kompetentní sľubujú zvýšenie bezpečnosti a záujmu o cestovný ruch na Dolnom Zemplíne. V podstate zdržanie spôsobila samotná prekladka káblu Slovak Telekomu, ktorý nebol v pôvodnom projekte zakreslený. A rovnako tak zhotoviteľ vlastne čakal na dodanie mostných záverov na výrobu samotnú. Tá sa predĺžila o 4 mesiace. Následne vlastne z dôvodu klimatických podmienok boli práce prerušené v zimnom období a teraz na jar sme dokončili vlastne sanáciu spodnej stavby, dlažbu a všetko to, čo vidíte pod mostom. Z rozpočtu Košického kraja smeruje v súčasnosti najviac financií do cestnej infraštruktúry a rekonštrukcií mostov v okrese Michalovce a Sobrance. Ja som teda nesmierne rád, že k tejto kompletnej rekonštrukcii po mnohých rokoch došlo. Som veľmi vďačný Košickému samosprávnemu kraju, že práve tento most si vybralo do tých portfólia oprav, ktoré zrealizovalo za posledných niekoľko mesiacov. Ja verím, že tak ako začal slúžiť pred niekoľkými týždňami širokej verejnosti a návštevníkom nášho mesta, ale aj našim občanom, že bude slúžiť naďalej a že sa všetci budeme starať o to, aby ten most bol naozaj bezpečný pre všetkých a slúžil na to, na čo slúžiť má. Župní poslanci zasadli do svojich lavíc už po 5. krát. Program rokovania zahŕňal 23 bodov. V jednom z najdôležitejších bodov vypočula župa volanie obyvateľov 13 obcí z okolia cementárne Turne nad Bodvou, ktorí sa už roky sťažujú na zlú kvalitu ovzdušia, zápach či zvýšenú chorobnosť. Keďže sú viaceré rôzne stanoviská a k tomuto podávame žiadosti o finančný príspevok, aby sme mohli zmonitorovať v prvom projekte pôdu detailne a v druhom kroku ovzdušie detailne v okolí tejto prevádzky, aby sme si jednoducho boli na 100% istí, že ak sa rozšíri, tak sa nebude zhoršovať životné prostredie. A ak sa bude zhoršovať životné prostredie, tak Košický samosprávny kraj zaujme jednoznačný postoj a bude naďalej pomáhať ľuďom v tom smere, aby sa táto prevádzka nerozširovala. Na dátovú analýzu a monitoring plánuje Košická župa získať z Environmentálneho fondu Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky viac ako 250 000 eur.
Monitoring kvality ovzdušia by mal prebehnúť na budúci rok. Krajskí poslanci rovnako rozhodli o predĺžení nájmu nebytových priestorov pre Košický seniorát Evanjelickej cirkvi na Slovensku. Tunajšia cirkev je prevádzkovateľom dvoch materských škôlok, pričom jedna z nich združuje deti so špeciálnymi potrebami. Táto škôlka je naozaj jedinečná a jediná, keďže sa zaoberá deťmi s autizmom. Je to jediná škôlka v kraji a preto sme pristúpili k tomu, že v našich priestoroch, teda v našej budove, bude za zvýhodnených podmienok pokračovať aj naďalej ďalšie 10-ročné obdobie a tak sa budeme môcť v našom kraji venovať deťom s týmto s autizmom v podstate aj naďalej. Svoj priestor dostala aj úprava rozpočtu, zmena územného plánu kraja súvisiaceho s príchodom automobilky Volvo, či potvrdenie novozvolenej riaditeľky Košického bábkového divadla Lenky Papúgovej. Keďže tento post nebol obsadený od septembra minulého roku, som veľmi rád, že sa nám podarilo dneska vymenovať riaditeľku definitívne, myslím, že k 1. júlu 2023. Študentská časť krajskej futbalovej ligy pokračovala aj v roku 2023. O školský pohár predsedu Košického samosprávneho kraja v okresných kolách zabojovalo až 46 župných stredných škôl. Jedná sa už o neoficiálne 5. ročník, ale je nutné povedať, že počas pandémie títo mladí ľudia nemohli športovať, čiže opäť to obnovujeme, teší sa to mimoriadne obľúbe. Pôvodne sa prihlásilo 48 tímov, nakoniec súťažilo 46 tímov. Súťaže sa diali v rôznych okresných mestách ako Spiskej Novej Vsi, v Košiciach, v Rožňave, v Michalovciach, v Košiciach, v Svečovciach. A dnes sa konal finálový turnaj v Košiciach, kde si zmeralo sily tých najlepších 8 tímov. Koncept krajskej futbalovej ligy vznikol v roku 2018 a v súčasnosti je rozdelený do troch častí. Zabezpečujeme, tak ako je to v zmluve o memorande dohodnuté, zabezpečujeme po rozhodcovskej stránke tieto turnaje, či už je to zimný turnaj o pohár predsedu samosprávneho kraja alebo tento študentský pohár, ako aj turnaj neregistrovaných družstiev, takže už je druhá časť za nami, čaká nás už vlastne len v letnom období ten turnaj neregistrovaných klubov. V tomto ročníku sa do študentskej vetvy krajskej futbalovej ligy zapojil rekordný počet mladých športovcov. Futbal si medzi sebou zahralo až 460 mladíkov, ktorí museli dodržiavať klasické futsalové pravidlá. Auty sa kopú, rohy sa kopú, hráči musia rozohrať do 4 sekúnd. Potom, keď nie, tak loptu dozískava super. Zatiaľ boli možno dve červené karty, jedna žltá. Zatiaľ hrajú chlapci slušne, sú v pohode, ohľad úplný voči superovi. Hrajú sa 2x10 minút, v prípade teraz o umiestnenie nasledujú pokutové kopy. Hneď, po troch. A keď sa nerozhodne, tak na striedačku potom každý po jednom. Cieľom projektu je skvalitňovať výchovno-vzdelávací proces, prinášať žiakom viac možností na pohyb a budovanie pozitívnych návykov. Podujatie je dobre zorganizované. Myslím si, že postupili tie najlepšie školy, takže naozaj tu už je tá kvalita trošku na inej úrovni, ako na okrese. A ja som rád aj za chlapcov, že zabojovali a že hráme o tretie miesto. Veľmi sa mi ako páči turnaj, dobre. Myslím si, že je to veľmi dobre podujatie, šanca pre niektorých hráčov sa ukázať, ukázať svoj talent a posunúť sa niekde ďalej. Tak dneska to je pekné podujatie, sme sklamaní, prehrali sme boj o finále, takže vidíte, chlapci sú sklamaní a nič, ideme vyhrať to tretie miesto. No, takže toto podujatie hodnotím veľmi kvalitne, sú tu veľmi dobrí superi, je tu kvalitný futbal, za čo som veľmi rád. A ideme vyhrať tretie miesto, no. Páči sa mi, ako nám to ide, že sme sa dostali do toho, no, nie finále, ale o tretie miesto, aj keď sme podľa mňa mali naviac, a nevadí, stáva sa. Tretiu priečku si napokon vybojovala obchodná akadémia Trebišov, ktorá porazila strednú priemyselnú školu technickú zo Spiskej Novej Vsi výsledkom 3-1. Absolútnym víťazom je stredná športová škola Košice, ktorá si vo finále poradila s hráčmi gymnázia Pavla Horova z Michaloviec pomerom 5-3.